slušný zápas, vysoká intenzita, chybalo len korenie góly. V prvom polčase sme neboli tak dominantní, jak jsme předpokládali, protože super má svou kvalitu a on byl naozaj nepříjemný. Paradoxně, když jsme získali viac kontrolu na zápase, v druhém polčase, když jsme mali určitě pohyblivější a lepší, tak mal dvě vyložené šance, alebo dvakrát na stredo tyč. Myslím si, že naozaj chyba len ten inštink strelecký, protože ten zápas mal slušnou úroveň. A my tím, že jsme udržali čisté konto kvalitného supera, sa na to díváme pozitívne, ale potrebujeme zlepšovať tie činnosti samozrejme v tej finalizácii, hlavne v dvoch ďalších zápasoch, takže myslím, že kvalitný zápas.